Ahojte, vítam vás pri tvorení pomocou mojej tvorivej dielne Le Crochet Monique. V predchádzajúcej časti sme si spoločne začali háčkovať tieto úžasné malé čierne šaty. Uháčkovali sme si predný a zadný diel, ktoré sú oba rovnaké. Ak ste zmeškali prvú časť, návod nájdete v odkaze pod videom. Ale nebudem zdržiavať, poďme si tieto malé čierne šaty dokončiť. Predný a zadný diel, ako som spomenula, je rovnaký. Jeden diel sme dokončili úplne a pri druhom dieli sme neurobili tento posledný spájací riadok, pretože ním budeme oba diely spájať. Diely si priložíme k sebe, tak ako to vidíte na videu, lícová strana ide dovnútra. Tu sme skončili a ideme teda spájať plecovú časť. Máme jednoreťazkové očko na otočenie, krátky stĺpik do prvého očka. Jednoreťazkové očko, teraz vložím háčik do tohto prvého oblúčika z druhého dielu, prevlečiem jednoreťazkové očko z prvého dielu, preskočím jedno očko do ďalšieho, krátky stĺpik. Jednoreťazkové očko, tu máme teraz druhý oblúčik z toho druhého dielu, prevlečiem očko cez oblúčik, jednoreťazkové očko z prvého dielu. Očko preskočím a do ďalšieho, krátky stĺpik. Jednoreťazkové očko, ďalší oblúčik, prevlečiem očko cez oblúčik, jednoreťazkové očko. Takto nám to vyzerá. Preskočím do ďalšieho, krátky stĺpik, jednoreťazkové očko a znovu oblúčik, prevlečiem očko, jednoreťazkové očko, jedno očko preskočím do ďalšieho, krátky stĺpik, jednoreťazkové očko a ešte máme oblúčik, čiže prevlečiem, jednoreťazkové očko, očko preskočím do ďalšieho, krátky stĺpik. Čiže takto nám to vyzerá, takto sme si spojili plece. Budeme pokračovať ďalej po jednom pevnom očku a tu máme znovu v 11. očku značkovač. Takže pokračujeme po jednom pevnom očku, až prídeme k značkovaču. A potom si spojíme aj druhé plece. No a prišli sme k značkovaču. Tu, kde máme značkovač, dáme krátky stĺpik, jednoreťazkové očko a ideme si spojiť druhé plece, čiže tu máme oblúčik, vložím háčik do oblúčika, prevlečiem očko, jednoreťazkové očko a preskočím jedno očko do ďalšieho, krátky stĺpik a znovu jednoreťazkové očko, vložím háčik do druhého oblúčika, prevlečiem jednoreťazkové očko, preskočím do ďalšieho, krátky stĺpik, jednoreťazkové očko, oblúčik, prevlečiem očko cez oblúčik, jednoreťazkové očko, preskočím do ďalšieho, krátky stĺpik, jednoreťazkové očko, prevlečiem cez oblúčik, jednoreťazkové očko, preskočím do ďalšieho, krátky stĺpik, jednoreťazkové očko, posledný oblúčik, spojím jednoreťazkové očko a krátky stĺpik do posledného očka. Čiže takto sme si spojili jednu aj druhú časť. Takto. Vyzerá. Čiže toto je naše plece jedno, toto je lícová strana a toto je druhé pleco. Čiže takto.
Ideme si zháčkovať boky. Znovu diely priložíme k sebe, tak ako to vidíte na videu. Lícová strana ide dovnútra. Tu, kde sme skončili, si nadpojíme priadzu, aby sme nemuseli zapracovať konce. Ako spojiť priadzu, nájdete v odkaze pod videom. Samozrejme môžete začať aj s novou priadzou. Ja preferujem tento spôsob, lebo nerada zašívam konce. Vložíme háčik do prvého očka z jedného dielu a do prvého očka z druhého dielu. Prevlečieme priadzu. Diely budeme spájať pevnými očkami, a to takto. Vkladáme háčik do vrchu dlhého stĺpika z jedného a z druhého dielu a urobíme pevné očko. Ďalej spojíme okolo krajného dlhého stĺpika z jedného a z druhého dielu a pevné očko. Teraz ideme do boku krátkeho stĺpika z jedného z druhého dielu, pevné očko. A znovu vrch dlhého stĺpika, pevné očko. Bok alebo krajné dlhé stĺpiky, pevné očko. A krátky stĺpik, pevné očko. A znovu vrch dlhého stĺpika, krajný dlhý stĺpik a krátke stĺpiky spojíme pevným očkom. A znovu a pokračujeme, až prídeme k prvým značkovačom. No a prišli sme k značkovačom, čiže tu sme si to označili pre lepšiu orientáciu, čiže týmto spôsobom to spojíme pevným očkom. Značkovače môžeme teraz už odložiť. No a pokračujeme ďalej rovnakým spôsobom, čiže vrch, okolo a krátky stĺpik. Čiže spájame pevnými očkami. Tieto pevné očka si príliš nesťahujte, aby sa vám to nezačalo ťahať alebo nezačalo vlniť. No a prišli sme na koniec, okolo dlhého stĺpika a ešte krátke stĺpiky sme mali na začiatku, čiže pevné očko a ukončíme. Čiže rovnakým spôsobom si urobíme aj druhú stranu. Nezabudneme zašiť konce. Čiže takto nám to vyzerá. A urobíme si rovnakým spôsobom aj druhú stranu. Tú druhú stranu vlastne potom neukončím, ale budeme pokračovať ďalej a urobíme si dolnú časť. Keď sme si spojili plecovú časť, môžeme ju ukončiť. Postupujte podľa videa, tak, že konce zašijeme, aby nebolo vidieť spoj. Pozašívame aj ostatné konce.
Ideme si obháčkovať ešte spodnú časť. Použijeme priadzu, ktorou sme spájali bok a budeme háčkovať z licovej strany. Krátky stĺpik do prvého očka. 5 reťazkových očiek. 5 očiek preskočíme a krátky stĺpik do ďalšieho očka. A znovu 5 reťazkových očiek. 5 očiek preskočíme a krátky stĺpik do ďalšieho očka. A pokračujeme rovnakým spôsobom, až prídeme na koniec. No a prišli sme na koniec, 5 reťazkových očiek a spojíme pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. Prvý riadok máme hotový. Ideme na druhý riadok. Jedno reťazkové očko a krátky stĺpik do toho istého očka. A zopakujeme prvý riadok. 5 reťazkových očiek a krátky stĺpik do krátkeho stĺpika z predošlého riadku. A znovu 5 reťazkových očiek a krátky stĺpik do krátkeho stĺpika z predošlého riadku. No a pokračujeme zase rovnakým spôsobom, až prídeme na koniec. No a prišli sme na koniec. 5 reťazkových očiek a spojíme pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. Druhý riadok máme hotový. Ideme na tretí riadok, jedno reťazkové očko, krátky stĺpik do toho istého očka a 7 reťazkových očiek a krátky stĺpik do krátkeho stĺpika z predošlého riadku. A budeme opakovať 7 reťazkových očiek a krátky stĺpik do krátkeho stĺpika z predošlého riadku. No a pokračujeme, až prídeme na koniec. No a prišli sme na koniec, 7 reťazkových očiek a spojíme pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. Tretí riadok je hotový. Ideme na štvrtý riadok. Jedno reťazkové očko a krátky stĺpik do toho istého očka a znovu 7 reťazkových očiek a krátky stĺpik do krátkeho stĺpika z predošlého riadku. To znamená, že vlastne riadok 3 opakujeme, čiže 7 reťazkových očiek a krátky stĺpik do krátkeho stĺpika z predošlého riadku a pokračujeme až do konca riadka. No a prišli sme na koniec. Ja sa potrebujem dostať sem, pretože potrebujeme robiť oblúčiky, tak urobím 1, 2, 3 reťazkové očká a urobíme 1, 2 krát nahodený dlhý stĺpik, takže spojíme do tohto prvého krátkeho stĺpika, aby sme sa vlastne dostali do prostriedku tej reťazky. Čiže teraz som takto pekne v strede tých vlastne 7 reťazok. Jedno reťazkové očko a spojím takto 2 riadky krátkym stĺpikom. Čiže takto cez obidva riadky. Tu si dám značkovač, aby som vedela, skadiaľ som vychádzala. A budeme pokračovať rovnakým spôsobom ďalej, čiže zopakujeme prvý riadok, čiže 5 reťazkových očiek, avšak krátky stĺpik budeme takto robiť cez 2 riadky, čiže takto ich znovu spojíme, tak ako sme robili vlastne aj tú vrchnú časť. A znovu 5 reťazkových očiek a spojíme 2 riadky krátkym stĺpikom. Čiže takto sa nám začali pekne vytvárať tie oblúčiky. No a pokračujeme ďalej, až vlastne prídeme na koniec. Potom znovu zopakujeme druhý riadok, tretí, štvrtý a pokračujeme ďalej. Takže zopakovali sme prvé 4 riadky, čiže jedenkrát, potom znovu 4 riadky, druhýkrát a ešte raz 4 riadky
a urobili sme ešte 2 prvé riadky. Samozrejme, môžete pokračovať ďalej podľa potreby, vlastne aký hrubý ten spodok, ten lem chcete. Ja ukončím. No a samozrejme zašijeme koniec. Nezabudnite pozašívať všetky konce. A hotovo! Malé čierne šaty sú na svete. Verím, že sa vám podarili a že nakoniec to vôbec nebolo také zložité, ako to na začiatku vyzeralo a budú vás prevádzať na nejednom večierku či slávnosti a určite ubútate pozornosť. A nezabudnite sa pochváliť, že je to vaša vlastná práca. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, pretože ten vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z mojej tvorivej dielne neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. Majte sa pekne a vidíme sa v ďalšom videu, kde si zas spoločne niečo pekné vytvoríme. Krásne tvorenie!